Ahojte, vítam vás pri novom videu a dneska sa pobavíme o tom, ako periem. Akože keď uvidíte, že ako ja jednoducho periem, tak to zase bude hejt na internetu. Ale nie, hádam, to nebude až také hrozné. Každopádne ja som ani tak si myslela, ja neviem, ma to tak nenapadlo, že by som niečo také natočila, ale vy ste sa ma na to pýtali kvôli tomu, lebo keď spomeniem, že používam na pranie ocot, tak aspoň vidíte, že ako to je v reáli. Ja nie som žiadny prací expert, ja nemám žiadne nejaké extra super prostriedky na pranie. Normálne sa nám veci perú a nechodíme špinaví ani nič, takže mne to takto vyhovuje, aj mi to takto stačí a je to aj nízkorozpočtové. Takže si myslím, že je super. Ja to beriem tak, že my už máme veľké šťastie v tejto dobe, že vôbec máme práčku. A máme ešte niečo, o čom sa tiež pobavíme. Týchto zopár klipov, ktoré uvidíte ako keby natočené mojou rukou, sú ako keby tak z konca jesene. To znamená, že je to vlastne spôsob, akým som ja sušila na balkóne v tom čase. Ale teraz nastala veľká zmena, pretože Ježiško mi, alebo teda našej domácnosti, ale samozrejme, že mamine, priniesol sušičku a to je proste life changer. A veľmi mi to pomáha a veľmi mi to uľahčuje život, ja som si ju veľmi prijala, nemali sme tu na ňu miesto, ale teraz sme ju vlastne dali tam, kde mala Ninka svoju krmiacu babetkovskú stoličku, ktorej už absolútne nechcela sedieť, tak som si povedala, že proste teraz je ten čas. Takisto v tom klipe uvidíte, aké kopy oblečenia vlastne sa u nás perú, keď prídeme od starkých, lebo tam často skoro nikdy tam neperieme, takže ja potrebujem zobrať tak pomerne dosť veľa vecí. Pre naše deti samozrejme, lebo oni väčšinu času trávia vonku, to znamená, že jeden outfit na doobedie, jeden na poobedie na dedine. Takže tie kopy možno budú fakt akože enormné, niekomu sa budú zdať, no tak proste tak toto je, taký je život. No a poďme rovno na to, poďme sa na to pozrieť. Teraz sme sa vrátili po týždni od babky, takže tuto vlastne vám môžem ukázať najlepšie, ako periem, lebo je toho proste tak veľa, tak sa to dá super rozdeliť. Vôbec som nevedela ani, či to mám natáčať, či vás to vôbec bude zaujímať, ale tak bude to len také krátke video, že ako ja periem, ako proste do toho idem. Takže rozdelené to máme klasicky na modré, čierne, potom také sivé a nájde sa tam nejaká svetlomodrá. A potom také, ako by som povedala, že ninkine, proste čo nie je čisto biele, ani také rúžové, ale taká biela, rúžová, krémová, nejaké vzory sú tam a tak, to bude vlastne jedna skupinka. Potom toto je taký mix farebných. Vidíte, že je tam najviac taká tmavo-rúžová, to sú zväčša ninkine veci, možno niečo moje. A je tam taká žltá mikina. A to ešte sa rozhodnem, možno to dám k tým svetlejším. Nefarbí, tak musím sa rozhodnúť. No a potom tu máme, boli sme na 2 svadbách za tento týždeň, najprv na jednej pracovne, teraz na druhej ako hostia, tak máme tu aj nejaké proste sako, čo treba preprať a tak. Potom sú tu biele veci, to je dosť malá kopka, tak to možno dneska nebudem prať, počkám, kým sa mi prizbiera. A tu sú uteráky. No a čo sa týka také ako keby, že stupňov a nejaký program, alebo proste neviem čo, tak ja to moc neriešim, zastávam pravidlo, že keď to nie je nutné, tak čím na menej stupňov, aby sa to oblečenie neničilo. Ja takisto nerobím také veci, že by som to akože obracala a neviem čo, proste tak ako to je, tak to je. Takže toto pôjde na 40-ku, toto pôjde na 40-ku, hop. Toto tiež na 40-ku, aj toto, a ja dávam vyprať aj normálne tieto papučky, či už akože naše dospelácké, alebo tieto detské úplne s kľudom. No a toto je také jemnejšie, tak to bude len taký nejaký preplach, taký nejaký gentle program nájdem na toto, to proste sú šaty a veci zo svadby, čo sme mali tam oblečené, nie je to špinavé, iba to treba tak prepláchnuť. Toto pôjde tiež na 40-ku. Biele pôjde tiež na 40-ku. Ak bude potrebné, tak dám na to ten nejaký vaniš, na nejaký fliačik, ak tam bude. Ak nie, tak nebude treba. No a uteráky je jediná vec,
ktorú ja periem na viac a takisto medzi utieráky vždycky potom zapletiem spodné prádlo. Ja mám väčšinou všetky svetlé, takže spodné prádlo dávam k utierákom, kvôli tomu, aby vlastne sa tie baktérie vyprali a tak. A vtedy dávam utieráky. To je podľa toho, že ako aj vyzerajú. A je to buď na 60-ku a niekedy dávam aj na 90-ku. Toto je vlastne všetko, čo ja používam na pranie. Prášok mám v tejto krabičke. O tom sme sa už kedysi bavili, že vlastne tie prášky, ktoré máte v tom sáčku, mne to proste išlo na nervy, mne sa to rozsýpalo, že sa mi odtiaľ to vyberalo a tak proste keď je nejaký prášok v akcii, niekde, alebo proste ja nemám problém ani s tou značkou z Lidlu, takže keď ideme do Lidlu, tak kúpim ten, nasypem ho tu, je to super, dá sa to zavrieť, tuto mám dávkovač, toto si myslím, že to je z Ninkinej tejto kuchynky a presne vlastne to mám tak, že túto ako keby odmerku proste dám do pračky, tuto mám takýto vaniš, keď nejaký fliačik má Ninka na tričku alebo čo, tak vlastne najprv to urobím s týmto vanišom a nechám to na chvíľku pôsobiť, až potom zapnem pračku. A ja namiesto Aviváže používam normálny ocot. Neviem, proste o benefitoch octu na pranie sa dá rozprávať dlho, ale v krátkosti už som vám to tiež niekedy vravela. Ocot zmäkčuje vodu. To znamená, že zmäkčuje vodu, zmäkčuje oblečenie, neutralizuje všetky pachy, takže ak máte napríklad voňavý prášok, tak ocot vám najprv zneutralizuje nejaké pachy, napríklad ak máte v utieráky, alebo proste nejaké veci, ktoré tak trocha zatuchnú, to vám ocot zneutralizuje, prášok vám to prevonia. A čo? Chráni vám to práčku, lebo vlastne zabraňuje tvorbe vodného kameňa, a takisto je to proste tá najekologickejšia forma Aviváže asi, na akú som doteraz narazila. Ja, ak sa v niečom mýlim, kľudne dajte do komentárov vedieť, takto fungujem ja a proste zatiaľ mi to vyhovuje. Nemám žiaden problém s tým, že niečo by nebolo dobre vypraté. A keď proste deti spravia nejaký flak, ktorý sa fakt nedá vyprať, tak ja to proste neriešim. A ja takisto nekupujem nejaké drahé oblečenie, takže srdce mi to neláme. A proste keď nejaké tričko má na sebe taký flak, ktorý fakt nemôžem vyčistiť, tak proste ho iba hodím do koša. Alebo teda v mojom prípade ja ho najprv zmením na handričku a potom ho hodím do koša. A nie je to až taký big deal. A takto nejako suším. To som vám chcela povedať, že tento sušiak je úplne super, nezabera toľko miesta a myslím si, že oveľa viac sa na ňo zmestí. Ja mám dva, lebo toto je tak polovica z toho, čo ste videli, s čím som začínala. Takže tu do toho miesta vlastne pôjde ešte tento jeden. A to som vám chcela povedať, že ja vôbec nežehlím, minimálne žehlím, takže ja keď potrebujem niečo, aby mi proste uschlo rovno, tak ja si to proste rovno suším na vešiakoch. A už akože keď fakt musím, tak si niečo vyžehlím, ale akože fakt minimum. A sušenie sa z balkónového teraz zmenilo na sušičkové, teda z možnosť nejakých 90%. A akú máme sušičku a nejaké veci o nej, to uvidíte teraz. Tak a toto je naša sušička. Tuto na tomto mieste bola, ak si pamätáte, tu vlastne bola Ninkina stolička na krmenie. Je to sušička Beko. Ak by to niekoho zaujímalo, my sme ju vlastne vyberali na Heureke, tam sme si dali porovnanie a táto nám prišla ako taká najlepšia v porovnaní cena, výkon a takisto mala dobré referencie. Takisto sme mali aj nastavený nejaký budžet, do ktorého sme sa chceli zmestiť, tak aj podľa toho sme sa riadili. Jeden taký tip iba, akože ja ešte nie som nejaká v tom vychytaná, ale to mi kamarátka poradila, je vlastne, že vždycky si kupujte väčšiu od objemu vašej práčky a keďže naša práčka má 7 kg, tak sme vybrali túto 8 kg. Tu je vlastne zásobník na vodu, takisto táto sušička sa dá priamo zapojiť
na odpad, ale keďže je v tomto mieste, kde nemá žiaden prístup k odpadu, tak ja pekne, poctivo vždycky akoby proste tú vodu vylievam. Čo sa týka programu, tak ja väčšinou 90%, 80% používam toto balón do skrine a keď vidím, že je proste nejaká menšia kopka, tak idem normálne na denné. To trvá 1:40 a takisto to vlastne funguje a vysuší mi to. A čo som vám ešte chcela ukázať? Aha, takto sa otvára a vlastne tu je jeden filter, ktorý sa vlastne vymieňa po každom sušení, kde sa nazbierajú také fluffy a tuto dole je vlastne ešte jeden filter, ale ten sa tak vymieňa raz, ja neviem koľko, možno za týždeň. Tuto vlastne na tomto displeji vám aj zasvieti kontrolka, že treba to vymeniť. No a to je vlastne ona, môj miláčik, tu som ja. To je môj miláčik, už som o tom rozprávala, proste ušetrí mi to strašne veľa času, strašne veľa energie, takže je to super. Neviem, že toto, no teraz ju budem mať určite na niekoľko rokov, ešte vychytám proste všetky chybky a technológia pôjde zase niekde dopredu, takže si myslím, že to sušenie bude zase o pár rokov efektívnejšie, rýchlejšie, ekologickejšie. No a čo sa týka toho sušenia, tak vlastne ja dávam do sušičky všetko okrem akože takých bund ťažších. Detské som už dala, bolo to v pohode. A nedávam moje a manželové rifle, ale Ninkine a Adamkové som dala a tiež bolo to v pohode. Je tam aj taký mód, že na džíny, ale ja nemám ako keby čas v dennodennom režime odkladať samé džíny a potom ich akože spolu prať a spolu sušiť. Takže vlastne to neriešim a detské normálne hodím ku ostatným veciam. Najúžasnejšie je to, že utieráky a utierky a takéto veci odtiaľ vychádzajú 200 krát mäkšie a huňatejšie, ako by normálne uschli. Ďalšou výhodou, ktorú ja vidím, je to, že veľa ušetrím času tým, že ja vlastne musím niečo vešať a potom čakať a potom to zvešovať a potom to zase ukladať a dávať to do skrine. Teraz iba zoberiem, prehodím, vysuší sa to, poukladám a vlastne dám do skrine. Tak týmto som si ja naozaj veľmi zjednodušila život a môžem robiť iné veci, ktoré ma viacej zaujímajú. Nemám to ešte celkom vychytané, to znamená, že niekedy sa stane, že sušička dosuší a napríklad lem na tepláčkoch, kde je to také hrubšie, není celkom suchý, alebo proste niekedy sa niečo také stane. No a v tom prípade ja buď to tam tých zo pár vecí tam vrátim, alebo už ich proste iba hodím na chvíľku teraz cez zimu na radiátor a cez leto ich možno aj tak hodím vonku. Stalo sa nám, že sa nám zo pár tričiek scvrklo, akože na dĺžke, tak sa z toho smejeme, ale neboli to nejaké veľké straty. Mne sa mi zdá, že vrchy pyžám sa mi ako keby tak akože stiahli, to znamená, že mi troška ako keby zo spodu brúškov bolo vidno a takisto aj manželovi, ale nie je to koniec sveta, neboli to nejaké drahé trička alebo niečo také a vlastne teraz, keď máme sušičku, tak trička, ktoré nepatria do sušičky, proste nepatria do nášho života. Takže budem si tiež troška na to dávať pozor, aj keď budem zase niečo nakupovať, že sa pozriem na ten štítok, či to môže ísť do sušičky a o to bude zase jednoduchšie. Takže ďakujem vám za pozretie tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo a uvidíte v ňom vlastne, že naozaj nepotrebujeme neviem aké množstvo čistiacich prostriedkov a pracích prostriedkov a tak. A že sa to dá aj takto jednoducho a pre nás to funguje. Ešte raz vám ďakujem za pozretie a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute zatiaľ!